Lidl tvrdí, že je jednotka v čerstvosti. Ak to tvrdí, musí to vedieť dokázať. Z osobnej novinárskej zvedavosti a pre vás to veľmi rád preverím. Po stopách čerstvosti navštívil Patrik Herman centrálny sklad Lidla. To odtiaľto deň čo deň odchádzajú desiatky kamiónov, aby doviezli najčerstvejší tovar do každej Lidl predajne. Práve začína vykladanie. Patrik sa rozpráva so šoférom kamiónu, ktorý priviezol do skladu čerstvé ovocie. Pre spoločnosť Lidl pôsobíte ako vodič. Ako je to v prípade rozvozu potravín s čerstvosťou? No nie, tak vám poviem, není to žiadna sranda. Zodpovedáme za celý tovar. Ak nám nesedí aj o pol stupňa, tak nám celý tovar vrátia naspäť. Tá teplota sa meria hneď pri vstupe do skladu? Áno, teplota sa meria pri vstupe do skladu, ak nesedí, vrátia tovar naspäť. Je čas ísť dovnútra. Všetko je tu tak ohromné. 40 000 metrov štvorcových a stovky tisíc produktov. Každý produkt od momentu prijatia v logistickom centre až do jeho vyslania do obchodu sa skladuje pri optimálnej teplote, zaručujúcej maximálnu čerstvosť. Z rampy tovar putuje do jednej z niekoľkých zón. V každej je udržiavaná iná teplota a vlhkosť, optimálne podľa daného tovaru. Cestu po logistickom centre začíname v oddelení ovocia a zeleniny spolu s vedúcim skladu. Od vášho vodiča som sa dozvedel, že platia veľmi prísne normy, ktoré dokážu zaručiť čerstvosť. Ako to funguje vo vašom veľkosklade? Určite áno. Ak pricháva k nám kamión, tento kamión potrebujeme kontrolovať teplotu, ak táto teplota vyhovuje, ten kamión vlastne príjmeme a napríklad teraz sa nachádzame ovocia a zelenina, kde je konkrétne 14 stupňov, je to dobre cítiť určite, že? A je tu konkrétne 60% vlhkosť. Okrem vlhkosti a teploty sú kontrolované tiež ďalšie pre čerstvosť dôležité parametre. Pracovník kontroluje ich vzhľad a vôňu a pomocou vhodných prístrojov obsah cukru, šťavnatosť, veľkosť a tvrdosť. Každé ovocie musí spĺňať určené normy. Ak ovocie alebo zelenina náročné normy nesplňajú, sú vrátené k výrobcovi. No a nakoniec sa samozrejme vykonáva najdôležitejšia skúška. A ako kontrolujete chuť? No jednoducho to ochutnáme. Normálne zahryznete do jablka? Mi sa páči. Dobre. Pre čerstvosť je dôležité, aby tovar na sklade trávil čo najmenej času. Zabezpečuje to špeciálny elektronický systém. Každý produkt má svoj kód, ktorý obsahuje informácie o tom, kedy by mal byť poslaný do obchodu, aby si uchoval maximálnu čerstvosť. Je 6 hodín večer, väčšina ľudí o tomto čase už oddychuje doma a tu začína byť akosi rušno. To, čo vidíte, je kompletizovanie ovocia a zeleniny. To sa tu deje takto pravidelne? Každý deň, 7 dní v týždni, vždy o 6. večer, aby si zákazníci ráno mohli kúpiť čerstvú zeleninu a čerstvé ovoce. Svoje špeciálne miesto tu má aj čokoláda. Každý produkt, ktorý ju obsahuje, čo i len v malom množstve, je skladovaný v oddelenej hale pri optimálnej teplote. V tomto sklade máme 18 stupňov. Po celý rok, aby sme dodržali jak čerstvo, tak kvalitu týchto výrob. A môžem si to aj nejako preveriť? Samozrejme, mám tu jednu vzorku. Iba jednu? Obávam sa, že na dôkladné preverenie budem potrebovať trošku viac vzoriek. Vybavíme, nie je to problém. Z oddelenia čokolády prejdeme do ďalšej haly, v ktorej vládne teplota 4 stupne. A v tomto sklade máme všetky mliečne výrobky, polotovary, mäsové výrobky. Máme tu niekoľko 100 000 výrobkov. Ako dokážete takéto obrovské množstvo potravín skontrolovať? Pomáhajú nám elektronické systémy, ale pán Herman, nič nevyexpedujeme na predajne, čo by sme sami nekúpili. Aby sme mali istotu, že chladený tovar bude udržiavaný pri nízkej teplote aj počas transportu, je balený zvlášť do špeciálnych boxov s mraziacimi vložkami. V najchladnejšom mieste logistického centra sa skladujú mrazené výrobky a hlboko mrazené pečivo. V mraziarni je teplota takmer minus 25 stupňov Celzia. Je tam naozaj taká zima? Nech sa páči, presvedčte sa. Oh, Pane Bože! Čerstvosť dá naozaj zabrať. Človek si dokáže asi ťažko predstaviť, čo všetko treba urobiť, aby sa do Lidla dostali čerstvé potraviny. Kontrola, kontrola a zase kontrola.
Či už tá elektronická alebo ľudská, však dokáže zázraky. Tak čo poviete, pán Herman? Chutí?